A dneska sme tu Barbier. No, takže Barbershop style. Seriem na to, nebudem naučiť. Takže ideme. Neviem, ešte som toto nehral. Voda! Joj, do ksichtu. Jaj, prepáč, očka navreli, že? Joj. Jaj, fuj, šampón. Tu máš do oka, ty. Šampán do ksichtu, oh yeah. Ideme sa. Bom, bom, bom. Boh, yeah. Yeah, down, down. Yeah. To zvedavý, jak bude vyzerať, keď bude už urobená. Jaj, sprchový kúrik. Trošku ešte hlavičku. Trošku hlavičku. A ideme sem. Žehlička na vlasy. Poradne vyfúkame. Aby si nemysleli, že sme fakt pulis. Oh yeah. Oh yeah. Oh. Tuším, som si vypila. Oh yeah. Nehej, vidí aspoň vlasy. Ja, za mňa bude kaderník typu utečte, lebo vás ostrihám. Diktá vyzerá tak podnos na sliepky. Joj, Miško. No. Máme 300. Môžeme kúpiť otravu na potkany. To mi vyhovuje. Kúpime túto drahu. Poďme ďalej. Nemáme na žiadne pipkovci. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Buď ticho. A to už je konec? No, tak si zahráme ďalšie. No. My Pony Park! Také ľúbim, detičky moje malé. Teraz je presne 23:51. Ja som sa strašne nudil nejak pso. A tak natáčam Barbie hry. My Pony Park. Ježiš! Kričí to. Fuj! Nemám ti zasať. Prepáčte, ale trochu som sa sfúkal. Čo mám? Jaj? Ha ha ha. Ha. Môj bude vyzerať tak potkan. Fucking gogofu. Ha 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 ha. Ježiš, to je sexy! Barbie hry mi idú. Som v nich úplný profík. Ha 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 ha. Jednorožec, to som vždycky chcel. No ne, bez randy. Jednoho mám doma. Ha.
A už ho máme. Že chceš takého kote? YouTube. Čo je? YouTube. Čo je moje? YouTube. No. Tu bude jeden, tu bude pátý, tu bude tretí. Tak, armáda potkala. No. To je nič. Máme poslednú hru. Jaj, šiška games. Takže... Ježiš, toto mi ide! Mahega. Ježiši. O, ženo. O, fuj. Ježiši Maria, Peťana, káma. Spravíme orbitku. Ja, ha. Hashtag just tired. Som kočka. Ježiši. Oha. O, Maňa. Vidíte, už je prichystaná. Už je na vec. Niečo. No, to. Oh my god. Dobrá, oh yeah. Oh my baby. Táhle jede na vec, kote. Je úplně blázon čerta. OK. Ha. Dobre. Takže, tak. Ježiš, dúfam, že to na stiahnutie. To stiahujem. Tak, takže toto je už asi koniec, počkať. Už určite. Takže, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite dať like alebo odber. Teším sa na vás u ďalšieho videa. Takže, čaute.